Ahojte priatelia, vítam vás pri novom jesennom videu, v ktorom sa budeme ďalej zaoberať kosačkou PRMA 40 A2, takže máme tu A2-kovú verziu. Chcem vám niečo povedať, ešte viac k tomu predošlému videu, lebo ako som naznačil v ňom, tak jedná sa mi o taký dlhodobejší test. A keďže už máme jeseň a začal som kosiť teda na začiatku sezóny s ňou a sezóna nám končí, tak by sme si mohli povedať niečo, čo v tom predošlom videu nemuselo zaznieť a ukázalo sa to až dlhodobejším používaním. Zo začiatku by som vám chcel povedať o nejakých tých mínusoch, teda nedostatkoch, ktoré ja vidím pri tejto kosačke. A asi takou najväčšou, čo ma znepokojuje, ja som nie že pedant, ale keď kosačku uskladňujem, tak táto netesnosť, ktorá je na tom koši, keď je takto koš, tak tu sa dostáva pokosená tráva a prakticky to potom zašpiní celú tú vrchnú časť tej kosačky. Takže táto netesnosť mi robí nie že vrásky, ale vždy keď idem kosačku uskladniť, tak vždy ju musím vyfúkať, pretože som nenašiel žiaden lepší spôsob ako treba z týchto záhybov tú trávu dostať. Zároveň ako vidíte, tak tá tráva je aj pod tým plexisklom a dostáva sa do priestoru, kde sú batérie. Takže netesnosti. Zároveň ďalším takým mínusom, ktoré ja vidím, je krehkosť tých plastov. Oni sú flexibilné, avšak ten pocit z tej kosačky, keď som prešiel a teda ešte stále mám benzínovú kosačku Fieldman, tak proste keď s tým kosím, tak je to také, proste nepôsobí to na mňa robustne. Ďalej, čo majú ostatný problém, ja som tento problém nezaznamenal, tak je to, že táto náprava predná, ktorá sa tu nachádza presne v tomto zvare, ktorý tam je, vidíte, že sú tam dva body iba spravené, to isté na druhej strane, sa vie ulomiť a rovnako tá náprava je v šasi prichytená len takýmto plieškom. Takže to by bol taký ďalší bod, že ja si dávam pozor na svoje veci a nerobím to ani s benzínovými kosačkami, že by som nejak narážal, avšak tu si dávam extra pozor, že každé to narazenie môže znamenať oslabenie toho zvaru a následné ulomenie. Ďalej, čo ma tak irituje, keďže to skladujem pravidelne, tak sú tieto úchyty. Pre také rýchlejšie zloženie ja rukovete len takto povolím a následne preklopím dopredu pri takom bežnom skladovaní. Už párkrát sa mi stalo, že som si nedal pozor a tento kábel, ktorý ide do tej, a nazvime to je riadiaceho centra, tak sa mi dostal sem a ja som ho omylom priškripol. Aby som vidíte, ako tieto packy trčia. Tak na to, aby som ich znova dal do tej polohy, tak sa nedajú, takže by som ich musel vyskrutkovať
musel by som ich vyskrutkovať tak, aby mi to nezavádzalo. Čiže keď si to porovnáte s úrovňou kolies a s tým, tak vlastne je to na tejto úrovni. Znamená, že toto nejakých 7 cm pretrča z každej jednej strany. Takže to by bola vrchná časť. To, že sa to tuto napríklad šúcha, tak to proste je tak vymyslené, s tým ja nič nespravím, jedine keby som tu nalepil nejakú penu. Ale druhá vec je, keď to chcem prepravovať aute, čo už sa párkrát stalo, a tie rukovete takto povolím, tak oni nevyskočia samé, takže ten musí to človek takto potiahnuť a vidíte, že tie zuby majú tendenciu tam zaskočiť a znova keď to urobím na vedľajšej strane, tak automaticky pri nejakom pohybe musí mať človek obidve ruky a samozrejme nesmie mať sklopené tie vrchné riadidlá. Musí to robiť postupne, to znamená, že túto jednu úchytku si človek môže vyhodiť, túto si tam nechá, teda hovorím svoj postup. Následne oboma rukami tie riadidlá tu chytím a po tom zatiahnutí to pretočím dopredu a keď už je to takto, tak odmontujem túto stranu a riadidlá sa preklopia. No a opäť sme pri tom, ak to nechcem vyšrobovať, tak to musí byť v tom aute takto. Zároveň je to dilatácia, by som to nazval, treba, že tie predmety rovnako veľké ako tá kosačka v tom kufri sa vám toho nedotknú, ale na druhej strane bežné kosačky aj na tej fieldmanke síce nedajú sa takto povolovať na spodu tie rukovete, ale proste to mi vadí. Dobre, takže to by bolo k rukovetiam. Táto záklopka je veľmi funkčná, to chválim, proste ten vzduch v tom koši preteká výborne. Ako sme už videli aj v tom predošlom videu, pokosená tráva ostáva v tomto priestore, čo robí tu to užívanie trochu špinavšie. Zároveň tráva samozrejme ostáva aj v tomto priechode. Takže po každom tom koši, ktorý sa naseká, tak ja to vždycky jednoducho na jeden krát, teraz sa s tým hrám, proste vytiahnem, aby ten koš tam, táto západka pekne zapadla. Čo vidím ako ďalšiu chybu alebo nedostatok pri neudržiavanej tráve, že trebárs potrebujete pokosiť trávu, ktorá má už 20 cm, áno, aj takú táto kosačka zvládne, tak ako obsluha by som uvítal, keby na riadidlách okrem automatického režimu a ekonomie režimu bol aj režim maximálny, to znamená automatické zapnutie plného výkonu, nakoľko kosačka, dokým zareaguje na to, že je prehltená, tak je to niekoľko sekúnd a zároveň, keď potom nebudete už kosiť vyššiu trávu, tak automaticky sa prepne do toho štandardného módu, čo si myslím, že je nedostatok a teda irituje ma to, že keď je treba väčšia tá tráva,
že to nebere viac. Samozrejme, to bude viac papať energiu, ale trebárs niekomu je to jedno a ja by som ocenil, keby táto kosačka mala maximálne kosenie, teda rýchlosť. Proste, aby to sekalo čo najrýchlejšie. Čo som sa tak stretol, kosil som svahovitejší pozemok a samotná kosačka udávajú má 16,8 kg. S tým košom polonaplneným môže dosahovať tú hmotnosť cez 20 kg podľa toho, aká je tá tráva mokrá a či je suchá alebo suchá. A ten rozjazd do toho kopca nie je ideálny, pretože tá kosačka nemá pojazd. Znamená, že tú váhu musíte tlačiť vy, čo je logické. A narážam na tú hmotnosť samotnej tej kosačky, že akékoľvek menšie jablko pri tom rozjazde tú kosačku zastaví. Proste, ak nezbierate pravidelné jablka a máte teda ovocné stromy, konkrétne jablone v tomto prípade, tak tá kosačka má problém, že s tým, keď vy ju tlačíte, tak ona tie jablka nerada prekonáva. Proste není to ako benzínová kosačka s pojazdom, kde tie jablka normálne rozmlaždíte tým kolesom a pokračujete ďalej. Tu tak není. Tá kosačka nadskakuje, teda skáče a tá obsluha vôbec nie je príjemná pri akomkoľvek povrchu, kde sú napadané jablká. No a teraz poďme na tie pozitíva. Keď som začínal, tak vďaka tomu som si s tou kosačkou som si vlastne kúpil 8 amperhodinové batérie. V dnešnom stave a v tom, ako som sa zakosil do toho pozemku a ako som si spravil ten režim, mi dostačujú 4 amperhodinové batérie. Zároveň, keď kosíte pravidelne, tá tráva je nižšia, vy ste rýchlejší, to tempo si udávate svojou chôdzou vy a nemám absolútne problém. Proste, kedysi to počiatočné kosenie, kedy tá tráva bola väčšia, bola bujnejšia, tak som musel použiť na celú záhradu osmičky, teda 8 amperhodinové batérie a ostalo mi podľa samotnej batérie polovica kapacity. Až 43% tej kapacity, čo by akorát sedelo, pretože ešte v tej dobe som to skúšal na osmičkách, teda na štvorkách a chýbalo mi nejakých 10 minút, 5 minút, no do nejakých 10 minút kosenia. Akože veľce malý kus, ktorý som nedokosil. Takže tá kosačka na tie batérie je veľce úsporná a ako urobil youtuber TO220, tak má aj nízky odber prúdu, takže nejakých 20 amperov si myslím podľa toho videa bere. To znamená, že ani tie osmičky s tými slabými kontaktami neupálite. Ako som povedal, skladujem tú kosačku pravidelne, po každom kosení ju očistím, vyčistím bubon, teda prefúknem tieto mriežky, aby ten vzduch mohol pekne pretekať. Handričkou to vyšúcham aj toto a samozrejme vyšúcham aj oblasť nožového ústrojenstva, znamená tieto boky, môžete vidieť, že síce teraz som kosil, ale že
Je to pôvodnej čiernej. A tá tráva je nachytaná len tam, kde sa to trochu zohrieva od toho motoru, ale není to nič vôbec ako pri benzínových kosačkách, kde toto je teplé až horúce a tá tráva tam hneď prísne tu. A handričkou sa nemusíte báť, že vám niečo zhrdzavie. To znamená, že to čistenie tej kosačky je úplne v poriadku a ten, kto si potrpí, aby si napríklad neprenášal plesne alebo niečo takého do trávnika, tak myslím si, že toto je v poriadku. Zároveň je v poriadku aj toto jedno madlo, toto druhé madlo. Proste s tým sa dobre manipuluje, tá kosačka sa dobre nosí. V predošlom videu sme si ukázali, že tá kosačka výborne plní koš. To je bezprecedentné, plní ho excelentne oproti iným strojom. Avšak, ak je tá tráva suchšia a asi v takejto výške, čiže skoro po toto madlo, tak vie zahádzať tento prívod. A to by, myslím, ale spravila pri každej kosačke taká tráva. Takže nerozsekajú úplne veľmi, sú tam také 15 cm kusy a ak je to suché, dokáže ju zahltať, ale to není problém tej kosačky, to je proste to, že ten trávnik není udržiavaný. Madlá, niektoré kosačky ani to nemajú, to madlo, myslím si, že tá pena, i keď je to úplný základ, ktorý môžete dostať, tak dostačuje ani samotné to držanie, i keď vyčnieva, není zlé. A ako som povedal, celkom sa mi zdá, že tá kosačka je ekonomická s tým prihliadnutím, keď človek používa 4 amperhodinové batérie, vôbec akože moc tú baterku nevyšťaví. To by boli teda plusy a mínusy, ktoré vidím konkrétne ja. Chcel by som sa vás spýtať, aké máte skúsenosti s kosačkou tohto typu. A budem rád, ak ich napíšete do komentára. Samozrejme, ako sme si povedali aj v predošlom videu, tak tie osmičky tam nepasujú úplne, proste tedy ešte nerozmýšľali, že takéto batérie budú. Jedná sa o verziu A2, i keď kupovanú pred rokom, a teda bude mať za sebou prvú úspešnú sezónu. Na záver by som sa teda chcel tak do éteru by som chcel povedať, že už by som si predstavoval, že by tá kosačka mohla byť aj iná. Akože batérie by samozrejme ostali, aj motor by mohol ostať, ale ako som už videl pri iných značkách, napríklad Extol, myslím, že tá kosačka stojí nejakých 380-360, nejak v takom horizonte eur. By som chcel, aby to malo kovové šasy, vlastný pojazd, to znamená motor na pojazd, motor na nožové ústrojenstvo, a chcel by som to telo kovové, aby tá kosačka cez tie nerovnosti a cez tie jablka proste dokázala prejsť a nehádzalo to s ňou a nerobilo tú obsluhu nepríjemnejšou. Takže to by bolo pre toto video všetko. V ďalšom videu sa možno pozrieme v realite na to, aké sú rozdiely medzi verziou A, ak by som to mohol tak nazvať, neviem, aký je
skutočný rozdiel medzi napríklad A1, A2, A3. Nič menej bude mať asi dostupnú B3 na recenziu. Tak uvidíme, aké sú tam rozdiely. Takže to by bolo pre toto video všetko. Inak okrem takého malého záderu, ktorý je v tom koši, tu, to je proste nejaké, keď to obšívali, tak nechali takúto nitku, alebo ako to nazvať, tak to mi akože vadí jedine v tom koši, inak je to všetko v poriadku, takže poprosím vás vaše skúsenosti do komentáru, ak by ste s niečím nesúhlasili, čo som povedal, tak to tam samozrejme napíšte a uvidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne a prajem peknú jeseň.